Osoby a postavy účinkujúce v tomto programe sú vymyslené a neexistujú. Nie je totiž možné, aby existovali. Je to vylúčené. Tato už kde by sme boli. Dobrý deň, pomáhal. Jaké dobrý deň, ty kokos? Počúvaš ma? Internet mi nefunguje. Decka mi tu plačú, ty kokos. Žena sa mi tu doje, že nefunguje internet, nemôže telenovely pozerať na tej internetovej televízii. Ti dám dobrý deň do piče more, hej. Kokos, spojazníš mi ten internet skôr, lebo keď ne, tak ti normálne to chytím a ti to roz... hlavu. Počuješ ma, ti to narvem do ryti, ty kokos, a spravím z teba vrtuľník. No samozrejme, hneď to tam bude, pane, hneď to tam bude, samozrejme. Už ho vám plánujem, takto tak. A budete ho tam mať za 10 minút, Jaké môže byť? technik vyjde za 10 minút, ty kokos, sediaci na stoličke, čo zabera 4 riadky, ty kokos, do svojou prdelou. Hneď nech dojde ten technik, ti hovorím, lebo ti hovorím ti na keď zložím, tak nech mi tu zvoní, okamžite. No samozrejme, už je na ceste, samozrejme, už tam ide. Hneď teraz, v tejto chvíli. Ty pičovina, čo má uši jak retardéry. Dobrý deň, pomáhal technická... Jaké dobrý deň, ty kokos? Počúvaš ma? Internet mi nefunguje. Decka mi tu plačú, ty kokos. Žena sa mi tu doje, že nefunguje internet, nemôže telenovely pozerať na tej internetovej televízii. Ti dám dobrý deň do piče more, hej. Kokos. Dobrý deň, vybavil technická podpora Low Budget Team. Ako pomôžem? Dobrý deň, Špliechal pri telefóne. Chcel by som podať reklamáciu na vaše služby. Viete, tá vaša Wi-Fi, tá ide tak na nič, že chlapi aj čo stavali pyramídy, mali lepšie pripojenie. A to ešte nehovorím o tej vašej televízii. Tá je jak moja stará mama. Kokce, zasekáva sa a keď si ma vyprepla program, tak len slintá a čo skoro zaspí. Takže ja si budem musieť dať výpoveď a prejsť ku inému operátorovi. Chvíľočku, pani. Výpoveď. On chce dať výpoveď. Výpoveď. Perry, poď, on chce dať výpoveď. Vieš, nakrájal. Áno, nie dobre. Pane, počujete ma, áno? Počujte ma. Počul som, že chcete dať výpoveď, nie je žiadny problém, samozrejme, všetko vybavíme. Takto, príde technik, všetko vám spraví bezplatne, samozrejme. Internet, ten zvýšime na dvojnásobok. A to nie je všetko, dáme ho na pol roka. Na pol roka zadarmo budete mať ten internet, a nielen to. Máte deti, pridáme nejaké balíčky pre deti, budete sledovať televíziu celý deň od rána do večera. Ste sám? Napríklad, povedzme nejakú erotiku. Bude, všetko pridáme, nie je problém, žiadny problém, tým, že všetko bude v poriadku. Všetko bude v poriadku. Neodchádzajte, prosím vás, len to ne. Ne! Dobrý deň, vybavil technická podpora Low Budget Team. S čím pomôžem? Dobrý deň, Špliechal pri telefóne. Chcel by som podať reklamáciu na vaše služby. Ten internet je viac na hovno, jak môj vlastný záchod. A to nehovorím ešte o tej vašej televízii. Tá je jak môj brat. Čakám na neho 3 hodiny, kým sa vôbec zjaví, a keď príde, tak mi len oznámi nejakú blbosť a zase je preč. Takže ja si budem musieť podať výpoveď a prejsť ku inému operátorovi. V poriadku, výpovedné podklady som vám už medzičasom poslal do mailu, tak do počutia. Pero, môžeme ísť na ciglu. Dobre, počúvaj ma, kolega, áno? Firma Low Budget, budem od teba potrebovať dve veci, áno, tuto hore follow, like, tu si nezabudni odškrtnúť taký ten debilný zvonček. Prečítaj si celé tie poznámky a tento papier nezabudni zadiaľ medzi kolegami. Hej ho! Počuj kolega, nemám zabudnúť ti pripomenúť, že